Vítam vás na mojom kanáli opäť po dlhšej dobe. Tentokrát to bude video na tému, ako sa vyvíjala fotovoltaika v posledných 12 mesiacoch, čiže nie uzavretý celý rok, ale vývoj posledných 12 mesiacov. Tých, čo ma pozeráte prvýkrát alebo celkovo prvýkrát, tak mám bungalov, ktorý funguje len na elektriku, mám 10 kW píkovú elektráreň, pričom mám batériu s kapacitou 14,2 kWh, mám ju nadstavenú tak, aby sa mi vypínala pri 10% vybití, ale nabíja sa úplne do 100%. Fungujem už 1 rok s fotovoltikou, takto nadstavenou. Aktuálne budem mať nejakých 30 až 40 eur mesačne výdavky. Žiadny plyn, len elektrika, čiže keď si predstavíte, ide o náklad, ktorý je na úrovni úplne minimum, čo musím platiť. Ako to vyzerá najprv ročne? Keď si dáme rok 2024, tak som bol sebestačný na úrovni 80,8%. Sebestačný, ja hovorím tomu tak, že 80% spotreby, ktorú som mal v roku 2024, bolo pokryté priamo zo slniečka alebo z batérie, čo je veľmi pekné číslo. Naučil som sa trošku viac hospodáriť doma, lepšie si nastaviť kúrenie, lepšie si nastaviť vodu, čiže budúci rok záleží od slnečného svitu, na tom asi lepšie. Čo sa týka posledného roka ako takého, ale jednotlivé mesiace, tak toto bol prvý mesiac, čo sme fungovali, a síce len 26%, ale nevedel som dobre hospodáriť, nemal som to dobre nadstavené. Uvidíme, ako bude tento december. Január 47% na sebestačnosť, február 62% na sebestačnosť a tuto už rástlo. Marec 68%, tuto vystrelilo na 89%, čo je lepšie ako priemer daného roku. No a od apríla, keď si zoberiete 89, máj 95, jún 97% na sebestačnosť, júl 98, august 98, to je skoro 100%, to je len nutná kúpa, čo bola. Tu už začalo byť viac kúrenie, už sa začalo kúriť, čiže 89%, 81% za celý október 2024. To bolo moje obrovské prekvapenie, lebo keď si zoberiete, október už začína byť, bolo veľa slnečného svitu, ale už začína byť taký, že sa oveľa viac kúri. A november ešte len začíname 80%. Veľmi dôležité je to, že ja som december, január nemal optimálne nastavené zohrievanie teplej vody ani kúrenie. Venovali sme sa skôr dokončovaniu domu, čiže ja si myslím, že ten priemer bude už oveľa vyšší za tieto mesiace. 14,2 kWh batériu využívam, dá sa povedať, nie na 100%, oficiálne na 90%, lebo dobíjam ju na 100%. Keď vám ukážem aktuálny stav, aký je, čiže aktuálny teraz, tak máme batériu nabitú aktuálne na 50%, to je aktuálny momentálny stav, a zo dna na deň to máme tak, že bola vybitá SOC 10%, ale mám nadstavené to, aby sa mi začalo nejakej 9 ráno zohrievanie teplej vody. Tá funguje do 12. O 12. mi to prepne automaticky potom na zohrievanie a kúrenie celého domu. Zatiaľ to mám takto poriešené, ale keď si pozrieme dni spätne, napríklad včera bolo veľmi zlé počasie, už o nejakej 11. sa mi vypla úplne batéria a niečo mi to trošku včera dobilo, ale bolo fakt akože zlé počasie. No ale predvčerom 1.11. bol pekný deň a tuto bolo vidieť, že batéria bola nabitá aj v 1. novembra o 12. Hej, potom stále sme fungovali až v podstate celý deň. Ani sme neboli na nule, 17% bolo. Čiže nejak takto fungujem aktuálne. Čo sa týka výroby fotovoltiky, tak keď si to trošku zhrnieme v rámci mesačného porovnania,
Najväčšiu výrobu historicky som mal v júli 1800 kWh, bolo vyrobených výrazne viac. Keď si pozrieme aj to, že do predaja, ako keby do virtuálnej batérie mi išlo 1174 kWh, tak tento jeden mesiac, tieto 3 mesiace mi pokryjú celú spotrebu v zime, podľa mňa. A chvála Bohu, že mám tú fyzickú batériu, lebo práve fyzická batéria mi vykrýva hlavne nočnú spotrebu a v týchto dňoch, keď si dáme, že takto, dáme to po dni, tak je vidieť, že sú dni, kedy ja ešte čerpáme z predchádzajúceho dňa, ako bolo napríklad včera, tak tu je, že in-house, tu je 21 bola vyrobená, spotreba bola 15, dokúpil som si 6, ale deň predtým, to bolo toho prvého, čo bolo v podstate úplne plno, nič som nemusel dokupovať. Hej, ale v tento ďalší deň bola v týchto druhých grafoch to bude lepšie vidieť, že tuto bola výroba fotovoltiky 33 kWh a to bolo len 7, pričom do domu išlo až 15,3, čiže ešte som čerpal z batérie z predchádzajúceho dňa. V prvého mi nabilo batériu, celú noc sme fungovali z batérie a ešte práve preto je tuto ovplyvnený graf druhého, lebo sme fungovali z batérie. Nemať batériu, tak neviem si predstaviť, akú by som mal sebestačnosť, ale určite nie na úrovni skoro 80%, čo je šialenstvo. Ešte raz uzavrieme toto krátke video tým, že keď si zoberieme celý rok, mám sebestačnosť na úrovni 80%, ale pozor, 80% ťahám z fotovoltiky a batérie, zvyšných 20%, čo musím dokupovať, je z virtuálnej batérie. Čiže 1133 kWh som zatiaľ tento rok musel dokúpiť, ale dokúpiť z virtuálnej batérie, čo je fakt. Musím začať uvažovať nad nejakým elektromobilom, aby som lepšie zužitkoval danú elektrínu. Takže toľko moje zhrnutie jednotlivých mesiacov, posledných 12 mesiacov spätne. Je krásne teda vidieť, že od apríla to sú už neskutočne pekné čísla až do nejakého septembra, oktobra. A teraz uvidíme, čo spraví zima. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.